Takže ahoj, vítam vás z môjho ďalšieho videa. Dúfam, že sa vám bude páčiť a že dáte like, alebo možno budete aj odoberať. Takže dnes vám ukážem, ako si privlastniť, osedlať, pomenovať koňa. Otvoríme si Minecraft, teda zapneme. Vytvoríme si nový svet s názvom Kôň. Dáme si tvorivú a dokonalú rovinu. Vytvoriť nový svet. Počkáme, kým sa vytvorí. Takže, keď vám ako mne otvorí svet, otvoríte si inventár, dáte rôzne a tu máte vajce, v ktorom je kôň. Ďalej potrebujeme brnenie, zoberieme napríklad zlaté, sedlo, vodítko, menovku, potrebujem aj plot, lebo vám chcem niečo ukázať a taktiež potrebujeme ešte aj kovadlinu. Čiže vytvorím si koňa, napríklad niečo takéto. Ako si ho privlastním? Jednoducho budem nasedať, on ma bude zhádzovať, ale musíte to skúšať stále viac a viac, kým si ho neprivlastníte tým, že sa na ňom zobrazia srdiečka. A to bude akože privlastnenie. Niektoré sú veľmi náročné a trvá u nich... No, už sme si ho privlastnili, videli ste tie srdcia. Tak zlezieme z neho pravým shiftom, vlastne ľavým shiftom. A ako ho osedláme? Zoberieme sedlo a klikneme na ňo pravým tlačidlom. Otvorí sa nám inventár koňa. Chceme dať sedlo, dáme escape a má sedlo a keď má sedlo, tak na ňom vlastne môžeme jazdiť, ideme a skok. Výborne, zastavím, shift. Teraz vezmem brnenie, vezmem sedlo dole, dám brnenie a koník vyzerá nejak takto. Nasadnem. Teraz by som vám ešte chcela ukázať jednu vec. Môže mať koň aj. Takže aby bol brnenie a aby ste na ňom mohli aj jazdiť. Fajn. Teraz to z neho dám dole. Zasadnem. Čo potrebujem? Teda ako si ho priviazať? Vezmeme laso a budeme ho ťahať za sebou, ale opatrne, aby sa laso nepretrhlo. Ak ho nechceme stále ťahať, ale chceme, aby sa nám nestratil, tak ho jednoducho niekde priviažeme. Klikneme pravým a koník je priviazaný. A ako ho zoberieme, tak klikneme znova pravým a už je náš. A teraz ako si ho premenujem. Priviažem ho znova, aby mi náhodou niekam neušiel, tá ovca nech mi vypadne. Takže potrebujeme kovadlinu, položíme ju a na ňu dáme menovku. Teda klikneme na kovadlinu pravým, teraz tu dáme menovku a tu na hore ju premenujeme. Dáme koni meno, že napríklad Kvali. Tu je výsledné, takže to si vezmeme. Kovadlinu nám netreba a klikneme pravým na koníka a tým pádom už je Vali. Skúsim vidieť, či sa to dá aj na ovcu použiť, to som ešte neskúšala. Aha, ovca. Takže aj na iné zvieraté sa dá použiť. Ale všetky budú Vali. Takže tá menovka nie je iba na koňa, ako v niektorých videách píše a myslím, že ani to laso. Čiže treba skúšať a prejdete na niečo. Tak dúfam, že ste sa z toho niečo naučili a že som vám pomohla s výberom. A to je k dnešnému videu všetko. Dúfam, že ste spokojní a dáte like, alebo možno mi dáte aj odber, a to by som bola ešte radšej, ale aj komentár by sa mi hodil. Takže
Ja čakám a to je všetko. Majte sa, pa pa.